Tak ešte raz skúška, raz, dva, tri, pičoviny. Mikrofón medzi nami ako medzi nimi. Takže raz, dva, tri, kolobežka, ideš. Bracho, teraz povedz sám. Jak to teraz ty dávaš sám? Lula na kolobežke ide si, ja aj do toho repujem, takže si. Čo som si, nedávaj si. Tak, teraz ty ideš, Lula, si dávaš medzi nimi čisté direkty. No tak, poď na to, naša Lula, otvor si hubu, poď na to, poď na to, naša Lula, nevadí, čo si myslia inačí, a jak sú takí kokoti, ktorí nechápu, čo od hodnoty majú očakávať. Kokoti od hodnoty, čo majú očakávať. Hej, tak poď so mnou na to. Hej, bude to blato, poď so mnou na to. Zarepujeme len tak, ty a ja. Nebude to čistá vražda, neboj sa. Je to dobré, bracho, neboj sa. Budeme si len tak medzi sebou. Poď. Máme možnosti. Koľko chceš? Máme možnosti. Mám možnosti. Hej, wait. A preto vyzývame týchto ľudí medzi nami, akože aby sa stali repermi. A aj keby sa nestali, tak nevadí. Dohovykové to čiapka. Je to záznam o našej čiapke. Fakt, babke. Čo ti robí halúza? Ja? Áno. Však mi to povedz normálne, preboha.